lesné cesty. Kdeže to drevo je, tam tady je. Tu je drevo. Drevo tu dosť. Vlády. Kričky. Slniečko svieti. Otočka. Zimomriavky vám v auguste prinesie skvelá ponuka vozidiel Toyota. S rodinou elektrifikovaných vozidiel Toyota každý nájde svojho spoľahlivého partnera. Či si vyberiete limitovanú edíciu Toyota Yaris alebo CHR, bonus na obľúbený Yaris Cross, alebo vymeníte staré za nové a získate mimoriadny bonus pri výkupe vášho vozidla a celkovú zľavu až do výšky 6 000 eur. Overená kvalita a spoľahlivosť s výhodným... Blá, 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 blá. Sama reklama. Kupujte, míňajte. A šetriť bude kto? Stará Blažková. A je to tady, priatelia. Ňa. Kúpenci. OK. A ideme na vec.